Podporu pre balík protiinflačných opatrení začal Matovič hľadať u Kotlebovcov. 3 hodiny rokoval s podpredsedom LSNS Martinom Beluským. Sulík vyhlásil, že keďže má Matovič teraz manickú fázu, je ochotný spojiť sa s čertom diablom. Matovič však na stretnutí s Beluským nevidí nič zlé, keďže ako predkladateľ zákona má povinnosť odpovedať na otázky každého poslanca. Na jeho vyhlásenie reagoval šéf progresívcov Michal Šimečka. Takto citujem. Zlé je na tom všetko. Matovič ešte aj z bezprecedentného rozdávania peňazí dokáže spraviť traumatizujúcu drámu, pri ktorej rozháda celé Slovensko a pomáha si hlasmi fašistov. Koniec citátu. Ja len krátko k tomuto naozaj... Keby sa chcel spojiť, hej, aj s čertom diablom, no tak čo? Tak v najhoršom môže skončiť v pekle, nie? Tak nemusí sa kvôli tomu osobitne s tými Kotlebovcami stretávať, lebo oni tam už dávno sú. Potom. Do psej matere. Ja si myslím, že na Matoviča sa treba dívať s obdivom. Sám sa k tomu priznal, že v Moskve podpísal zmluvu, keď si kúpoval Sputnik. Čertom diablom. A že to v živote nečítal. No tak to je u mňa frajer. Ale aká zlá musí byť tá komunikácia v koalícii, keď 3 hodinky s podpredsedom LSNS sú pre Matoviča dobre strávený čas. Ako si to je, že... Ako, a po tejto spolupráci ja sa už teším na Matovičovu novú knihu o dobrom vládnutí a hľadaní podpory s názvom Môj boj za rodinu, konečné riešenie inflačnej otázky. No. Môžem? Pár poznámok? Jasne. Ako, možno musíš. Ma opäť budú niektorí inzitní politickí analytici považovať za ochrancu Matovičania alebo niečo také, ale musím si predsa len dovoliť niekoľko drobných poznámok. Ja už som prešiel ku sveta, však už mám na to roky. Videl som naozaj biedu na Bovary, videl som pyramídy lepie v Kambodži, videl som Saharu a tie more piesku, ale ešte som nevidel, aby sa o niekom toľko písalo ako o Matovičovi. Skutočne to som nezažil, pričom, keď si to tak vezmete, za tých 30 rokov existencie Slovenska mali sme tu len 3 víťazov volieb. Áno, bol Mečiar, bol Fico a bol Matovič. Ja si myslím, že v tomto zložení je najmenej zlý, nebudem to ani menovať, ale neuniesol ani človeka, ani krajinu. To, že robí blbosť, že je taký, aký je, a že má toľko chýb, že mu netreba vymýšľať ďalšie. To už som tisíckrát povedal. Mne sa celkom páči táto téma. No. Milan, ale ja si myslím, že ja poznám tohto cestu von. Normálne, no, že, ako? Lebo jak vravíš, že keď niečo urobí katastrofa, neurobí, že toto, on proste, vieš, on potrebuje tú pozornosť, že to je jeho. Aj teraz tam bolo, keď to predstavoval ten celý návrh, že návrh Igora Matoviča, a potom boli dopísané, že súhlasia a už boli celé strany, ale je to jeho. Ja si myslím, že oni, viete čo mali, že to je tých 100 eur pre každého, že on potrebuje, aby to vošlo do histórie. Tak neviem, ja by som navrhoval, že aby to on rozdal osobne. Že normálne sa prezrie za Mikuláša a od domu, ohoho, aký sme boli, vieš. No. Pochodil by to. No. Rok by nebol v parlamente, Pane Bože, to by bol najkrajší rok v dejinách nášho štátu. Kým by to porozdával? No.